Čauky a ja vás vítam u mojho nového videa zo serveru Mineshaft v druhej sezóne. Ako ste si mohli všimnúť, tak už som tu zabývaný. No a to je tým, že som natáčal prvé video z tejto sezóny druhej. No a mne sa nenahral zvuk, pretože môj zvuk mi tam proste nejak bugoval, ja neviem proste s čím to bolo. No a tak teraz to točím po druhýkrát, dúfam, že už to teraz pôjde. No a máme tu plugin, ktorý sem pridáva nový terén, ktorý je aj na Xpande 3, sa mi zdá. No je to tam, ale neviem, či to je 3 alebo 2, ale asi 3. No a vypadá to celkom pekne, keď ja som už na to zvyknutý, pretože poznám všetky biomy, pretože ja tam hrávam. No a som sa zabýval asi tak 800 až 900 blokov od spawnu, tam to je spawn niekde, ale hrozne veľa tu je toho mangrove dreva, cez ktoré nevidím skoro nič. A ja by som chcel preskúmávať tento tu oceán, v ktorom by som si chcel postaviť svoj vlastný ostrov. Počkaj, to nie je loď? Nie, to je tie gorály, alebo ak sa to povie, tam to je. No a vykraftíme si lodičku a išiel by som popreskúmovať celý tam ten oceán. Možno, že nájdeme aj nejakú štruktúru. Ja som vôbec ešte nepreskúmaval nič, okrem tohto ostrova, na ktorom vôbec nič není. Alebo, ak by sme sa nezabývali v oceáne, tak by som tento ostrov rozdelil možno do polky, to tak, kde by som ho rozdelil a postavil nejaký hrad alebo niečo také. Pretože hrad som chcel pozrieť aj na Mineshaft jednotke, lenže nedopadlo to veľmi dobre, pretože ja veľmi staviať neviem, takže by som ho musel postaviť podľa nejakého tutoriálu. No a ja by som to tu už neobkecával a išiel by som sa vrhnúť na preskúmávanie toho oceánu. Mám už aj zasadený sugarcane, ktorý by som rád sklidil alebo zobral, aby sme si potom mohli urobiť enchant, alebo ja neviem, knihy. OK, tak môžeme ísť popreskúmavať tento oceán, alebo alebo ešte aj niečo. Dúfam, že to bude celkom veľké, pretože niekde v stredu tohoto by som si to chcel postaviť. Kámo, to je fakt, že pekné. Wow. Ešte keby mám shadery. Keď nebudem natáčať, tak budem hrať so shaderma, pretože to vypadá veľmi pekne, plus ten terén. Plus toto by to ešte svietilo celé, to by bolo mega good, kámo. OK, to som ani ďaleko nedošiel a už tu vidím zase niečo. Počkaj, tam vidím niečo, alebo nie? No, to je nejaká stavba. Vlastne nie je stavba, nejaký blok položený veľký. No, je to celkom veľké, ale viete, čo by som urobil na tomto oceáne, ty kokos? Taký velikánsky most od kde, počkaj, ja som sa bugol, alebo čo? Asi aj taký veľký most, tam kde ja mám ostrov, by som taký kamenný, krásny, neviem, by som sa niečím inšpiroval, tak by som postavil až stade až sem. Čo na to poviete, to by bolo mega good. Neviem, či sa v tejto sezóne budú používať elytre, ale mne sa zdá, že asi hej. Ale to neviem. Ale rád by som to, kámo, spojil proste. Ja neviem, či by to bolo presne na tento blok, alebo na tamto. Ale mega good by to vyzeralo. Alebo ja by som postavil Ocean Monument. No nie je to žiadny Ocean Monument, ale postavil by som ho na novo úplne sám, pretože aké ťažké je dobiť Ocean Monument. Tak proste na Mineshafte som to chcel spraviť, že vysúšiť Ocean Monument a tak, ale nemohol som, pretože ten Invis, alebo asi tak Invis sa to volá, ja neviem, tak to už nefunguje proste na mobil. A veľmi rád by som si to postavil tak tu pri tomto útesu, alebo troška tak tu, ale to je veľmi už hlboké, to už by som robil, kámo, 5 dní alebo týždeň. Tak budem sa po videu rozhodovať, či urobím ten most veľký, alebo na novo Ocean Monument. A ja mám ostrov tu. Tak to by asi viedlo na krivo. Alebo že by som možno, počkaj, vlastne mám tu. Tak by som to spojil asi s tým z mangrove. No tak asi z mangrove.
som povedal, no. A v tom Ocean Monumente by sme možno aj mohli bývať. Neviem, ale uvidím. Ešte sa budem rozhodovať, pretože neviem, či postaviť hrad, alebo Ocean Monument, alebo ten most. Aj ten most by som možno postavil, alebo postavil všetky 3 veci naraz. To ešte uvidíme. No a dosť bolo asi preskúmovanie, keď som veľa toho neobjavil. A ja by som asi získal najprv kravy, pretože nemám veľmi veľa jedla a na tomto ostrove taktiež nie sú veľa zvieratá, tak by som asi zasadil tieto seedy a získal z nich vít a nakrmil zvieratá. Pretože fakt potrebujem jedlo, a ktoré nemám. Pôjdem to niekde tu brať, pretože si nechcem dokaziť ostrov. Ok, takže som získal len 4 a viac sa už nedá získať, pretože tu nie je veľmi veľa trávy, aj keď sa to zdá, že je, ale nechcem zničiť proste ostrov, tak radšej zasadím tieto 4 a potom získam z toho ešte viac. A už je noc, tak budeme musieť sa vyspať. Kámo, ja nemám vôbec kameň, pretože som veľmi chudý a musím si urobiť drevenú motiku a kameň sa mi nechce vôbec ťažiť. Máme vôbec nejaké kosti, aby som to vybomíloval? Nemám. Tu všade je len piesok a ani tráva tu není, no nevadí. Nemám kam ani kyblik, aby som si proste tu urobil proste nekonečný zdroj vody alebo čo. Tak kámo, ja som dobre chudý. Budeme musieť ísť asi na budúci diel ťažiť po nejaký iron alebo niečo. Tak, kúsok málo som si poupravoval ostrhu. No a ja by som namiesto toho piesku vymenil toto za dirt. Tak, máme asi place. Farmári sme. No a ja by som zatiaľ čo toto vyrastie, tak by som urobil hradu pre tie zvieratá a to by som urobil presne tu. Ak vlastne aj nejaké nájdem, kvetky si radšej odložím. Zoberieme to mangrove drevo, tak ho máme strašne veľa, pretože tu ho je extrémne veľa a pravdepodobne aj z neho budeme niečo staviať alebo dekorovať, pretože ho máme strašne veľa. No ja by som urobil, no zase toľko veľa nie potreba. No tak 33. No a urobíme ešte dvierka a tieto bohužiaľ nie sú. Aha, dobre, tu sú, ok. Tak som potom slepý. Dobre. Aby som tu urobil, počkať, toto by som zničil, ok. Mne sa zdá, že krava stade tu by nemohla výsť, nie? Alebo že keby sa natlačili len, tak tedy by vyšli, ale radšej to zabarikádujeme celé. Ok, to nebude stačiť len jedna, pretože tie kravy sa potom tlačia na seba, ako neviem čo, tak bude potrebať aj viac. Ok, tak by to už mohlo stačiť. Ja si to otvorím, to si dám do čestky. No a budeme musieť ešte počkať, pokým nám vyrastie tento seed. A jeden už začal rásť. Nemôžem ísť od toho veľmi ďaleko, pretože to prestane rásť. Škoda, že som nezobral tu tie kosti, pretože tam niekde som asi včera alebo predvčerom zabil skeletona. Ja neviem, či to bude rásť na takúto diaľku, keď som iba takto, pretože ak chcem naťažiť toto mangrove drevo. Ale dúfajme, že to bude rásť. No a ja si zatiaľ ťažím mangrove drevo a dúfajme, že tu bude aspoň nejaký skeletón. A žaba! Ty kokos. Čau. Kámo, ja vidím, asi surovil asi 5-krát žabu. Zabijeme. Ok, takže som si naťažil stack dreva a už je noc. Tento tu zombík ma tu chce zabiť. Ok, je mŕtvý, dobre. Ja by som sa teraz vrátil naspäť a mám 5 urability na sekere. Kámo, bež, to zomriem. Slime by som niekedy aj potreboval, ale teraz ho nepotrebujem, pretože ja tu mám bažinu a môžem čakať dokedy chcem a mám to blízko, takže si môžem slime získať kedy chcem. No a ja by som sa teraz asi išiel vyspať
Vlastne mne neukazuje, že koľko máme deň, aký je deň. Ja tomu nechápem. Ale nevadí. Takže to vôbec nevyrastlo, ako to vidím. Možno len kúsok sa to podvihlo. No, ja by som asi išiel ťažiť teraz irony, pretože už všetci majú proste tento ironový armor a meč a proste tools, proste všetko majú ironové. Takže ja by som išiel asi naťažiť iron. OK, ako viem, tak niekde tam by mala byť jaskyňa, ale ja nepôjdem tam, pretože tam je hrozne veľa stromy a zase by som sa mohol stratiť. Ja si pre istotu napíšem súradky môjho domu. OK, súradky som si napísal. No a mne sa zdá, že tu by mala byť taktiež nejaká caveka, pretože ja som minule do nej spadol a zomrel som. Alebo keep inventory, takže mi veci ostali, ale asi sa to už vyplo. Čiže to náhodou niekde tu? Nie. Dúfam, že v tej caveke nebudú veľa mobu, pretože ja teraz nehrám na myške, ale hrám na notebooku. No ja v podstate furt hrám na notebooku, ale nemám proste myšku, teraz neviem kde je. Zatiaľ nič na dohľad nevidím. OK, ty kokos, nový pes! Čau! Kámo, ja nemám ani toto kose by som mu dal a tu je dielča. Yes, kámo, hneď irony a že one, toto uhlie, nice. Cík, si veľmi pekný, ty kokos, ale fakt, že pekné psi pridali sem. Konečne, lebo furt sú tu tie isté psi proste, koľko asi 5 rokov, 6, možno aj viac. Teraz som si uvedomil, že som mal celý čas vypnutý mikrofón, takže ste ma absolútne nepočuli. Takže ja sa vám radšej ozvem, až keď vyjdem z tejto jaskyni. OK, kámo. Kámo. Okamžite sa zastav. Kámo, teraz skeleton. Oh, shit, kámo, ty kokos. Alebo 4 skeletoni, ja neviem. Proste prší vonka, takže akože Minecraft, hej. Ale ty kokos, som myslel, že som mŕtvy. OK. Musím sa nejak rýchlo dostať vonka, pretože tu nechcem absolútne zomrieť. So 45 ironami. OK, teraz bezpečne rýchlo domov, okamžite bež. OK, takže sme sa dostavili domov úplne bezpečne. No, nebolo to úplne len tak bezpečne, pretože som mohol zomrieť od 3 skeletonov. No a máme tu 22 lapisov, 45 ironov a potom nič. Ale myslím si, že táto výprava bola celkom úspešná. Máme na celý armor, plus tools, plus ešte štít a kyblík. No a ja si už armor urobím off screen. Ak sa vám tento prvý diel z Mineshaft 2. sezóny páčil, tak dajte like, odber a my sa vidíme u ďalšieho videa. Zatiaľ čus.